Ahojte ľudia, toto je moje prvé video, takže prosím, nebojte sa, za chvíľu budeme mať toto je iba toto video, akože pár videí bude ešte s takýmto zlým zvukom, ale za chvíľu dostanem mikrofón a bude proste lepší zvuk, takže tak nejak, Mardier. Čo za manipulácie to? Počkajte, musím si dať zvuk. Som aspoň to, čo počula. Takže ideme. To je šerif. Bordel. Si tam nejakú inú zbranie. Napríklad láva také. Ešte si dám efekt, taký. No sa niekto joinul, pripojil, konektnul. Ťažké. Čo tu takého máme? No dobre. Dneska si dáme takú challenge, že vždy, keď ma zabijú, alebo proste vždy, keď ma zabije murder alebo šerif, keď bude murder, tak musím proste neviem. Proste musím rýchlo povedať strč prst krk. Alebo nie, musím zjesť jeden marshmallow. Aby ste vedeli, ja marshmallowny neznášam celým svojim srdcom. Takže musím zjesť jeden marshmallow, vždy keď zomrem. A dúfam, že sa to nikdy nestane. Pretože marshmallowny neznášam. Jaký má na dobrú zbranie, potom hodím trade. Podľa mňa je ten typeček čierny nejaký podozrivý. On je slepý? Ja vám prisahám, ja s ním nie som týme. Ja netuším, prečo ma ten typeček nezabil. No super. Oh yeah, the best. Takže teraz sme vyhrali, takže si dám niečo sladké. Takže som musela na kus prestať natáčať, pretože vošlo mi do izby mama, ale to nevadí. Viem, kto je múta. A pištolka je niekde hore. Opatrne, nechcem jesť marshmallow. Nie, to je ona. Ja nechcem. Máme tu marshmallow. Je trojfarebný. Vonia sladko. Fuj, to bolo.
posledný kus. Aby ste vedeli, ja som sa teraz skoro pokrcala. Už nechcem zomierať. Už 5 minút natáčam. Tak, myslím, že na dneska to stačí. A očakávajte ďalšie video. Očakávajte ďalšie video na ďalšie dni. Všetci čau. Počúvajte ľudia, ja už som chcela končiť, ale tu mi padol morder, tak som si pomyslela, čo by sme si ešte nedotočili to, jak hrám za mordera. Tak si ešte zahráme. Ja dúfam, že toto vyhrám, že ma nejaký šerif nezastrelí a nebudem musieť ešte raz jesť ten marshmallow. Ja marshmallowny neznášam celým svojim srdcom. Prejdeme sa takto s fake pištolkou. To by nám teraz zobrali. Kde sú ešte ľudia? Aha. Ona nie je šerif, lebo ma zastrelila už. Yes? Ona bola šerif? Really? Čo ma nestrieľala? A tu je asi posledná. A nie. Ešte niekto? To musí byť už posledný. Yes. Dobre, tak čaute mňau. Čauky mňauky.